стена сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи балалайка играла. Косячок. Takže my hráme, vy spievate. Калинка моя, саду ягода малинка, малинка моя. Калинка моя, саду ягода малинка, малинка моя. Všetky dámy pozerali na tohto tanečníka, vyzerá kľudy a podľa mňa je to nejaký švihák lázenský, lebo naozaj ladné pohyby. Dáme niečo pomalšie, niečo rýchlejšie? Pomalšie? Rýchlejšie? Nebojte sa nič, príde v tejto chvíli host, ktorého trošku predstavím. Rodákom som z jednej krásnej obce, ktorá sa volá Krásna Lúka, je to okres Moskva, veľmi ďaleko je táto obec. Žijem v Košiciach síce, ale rád sa tam vraciam, pretože tam som sa narodil, tam ma to ťahá. A momentálne je tam taká jedna mini aféra, keď ju poviem, verím, že zostane medzi nami. Farár na omši vraví: drahí bratia a sestry, blíži sa leto, máme deravú strechu na kostolíku. Nájde sa nejaký dobrodinec, ktorý by nás finančne podporil, pretože keď začnú lejaky, začne pršať, padať dážď, roztopí sa nám celý kostol od toho dažďa a spadne nám. A v tom sa prihlasila jedna, co tak kruci z kabelku a kričí: Otče, ja vám dám 10 000 eur. On takže zamýšľal ten farár, kúka na ňu a vraví: je to šľachetný čin, dcéra moja, ale to nemôžem prijať, lebo sú to hriešne peniaze. A chlopi z Choruša kričia: Oče, berce, bo to nášo peniaze! Takže pozdravujeme všetkých chlopov tam hore na Chorušu. Nezabúdajte, že ste na rekreačnom večernom pobyte. Aj také som začul nedávno, že dvojo chlopí normálne, akože starí chlapkovia, tak rozprávajú, že predstav sebe v kúpeľoch Lučky, nielen, že je dobrá voda, výborní maséri, ale dokonca môžeš mať 5-krát denne sex. Hovorím, ty to skáďal znáš, však si tam v živote nebol. Ja som nebol, ale žena pravila. Takže, milé dámy a páni, na margo toho, čo rozprávam, spomínam obec rodnú kvôli tomu, pretože tam žije moja mamka, ktorá tu veľmi rada chodí a dnes prijala naše pozvanie. Za obrovského aplauzu prichádza na pódium Monika Kandračová. Už chceme, mamičko, na tanec. Bošeli za panu. Kahanec.
krátkom čase môže byť tu opäť medzi vami. Už ako syn spomínal, bývame v Krásnej Lúke a práve z tohto prostredia vám ponúknem z ďalších nádherných piesní. Takže ďakujem pekne za pozvanie tu medzi vás. Nech sa vám všetkým životce darí a buďte všetky zdraví. To vám zo srdca prajem po východňarsky. Bože môj, ako dobré paródko, keď ľubujú za šorom. Ja jednu ľuboval, co len chcela, všetko som jej šľuboval. Ja jednu ľuboval, co len chcela, všetko som jej šľuboval. Teraz musím vanovať, že som nechcel jako dobré dzivče brať, bo bohatá vše penieži rakuje, ako dobrá svojho muža ľubuje. Bo bohatá vše penieži rakuje, ako dobrá svojho muža ľubuje. Ani se, mamko, z akého se chceli, teraz mi richtujce, slami tu posedí. Teraz mi richtujce, slami tu posedí. Slami to posedí, muky do užlíka. Ona mne mamičko, pso tam privelíka. Ona mne mamičko, pso tam privelíka. Ďakujem pekne. Tak to bola Monika Kadráčová. Ešte jednu. Tak, čo si dáme? Ktorý song? Latinskoamerický navrhujem nejaký. Je tu jedna pesnička sa volá Synu môj a vraj je to obľúbená pesnička riaditeľky, pani Mičkovej. Je to tak? Kde je pani riaditeľka? Nevidím ju. Tam je pani riaditeľka. Je to vaša obľúbená? Tak si ju môžete pokojne zatancovať s pánom manželom. Je to naozaj pekný valčík, takže každý, kto má partnera, môže ísť, pretože Pokelia dzivečka a synu môj, len pre vás. Ta som na šľeboce
zem, ja verím, nič się nie ożením. A jak się ożením, a jak się ożením, ta się wam premením. A jak się ożením, a jak się ożením, ta się wam premením. Tak chceme mať